Dobrý večer. Do dnešnej relácie sme pozvali slovenského atléta, ktorý dlhé roky patril medzi svetovú špičku a bol ozdobou každého podujatia kráľovnej športu. Pozrime si upútavku. V relácii Bez dresu privítame legendárneho atléta bežca na stredných tratiach Jozefa Plachého, ktorý štartoval na štyroch letných olympijských hrách. Priblížime vám jeho kariéru, nazrieme aj do súkromia. Jožko, dobrý večer. Vítaj u nás. Sme radi, že si prišiel do našej relácie. Atlétov sme tu mali už viacero, ale ty patríš medzi tých najlegendárnejších slovenských. Čo ťa priviedlo do Bratislavy? No samozrejme, do Bratislavy chodím často a rád. Samozrejme, tu je atletický sväz. No a samozrejme, Bratislava ma viaže s veľkým meetingom, ktorý bol Pravda, televízia Slovnaft. Tu som zabehol československý rekord na 1500 metrov, 3:37:04. Takže Bratislava je hlavné mesto, tak tu bola tá atletika. Žiaľ Bohu, Pravda, televízia Slovna už nie je. Zostala len Zlatá tretra, čo ma mrzí, lebo tu bolo väčšinou skokanské disciplíny, tu boli v Bratislave a v Ostrave boli bežecké disciplíny, kde som bol niekoľkokrát vyhlásený ako medzi desiatkou bestami Európy. A v týždni si sa zúčastnil aj na vyhlásení Bratislave najlepších slovenských atlétov, takže čo povieš k tej slovenskej atletike, ktorú určite veľmi pozorne sleduješ? Tak samozrejme mám radosť toho, že sme získali dve medaile v kladivu. Samozrejme chodec, ktorý bol najlepší športovec, najlepší atlet ako vyhlásený. Ale čo ma mrzí, tá atletika není na tejto úrovni, ktorej my sme boli 70. rokov, kedy bola Anka Chmelková, Glesková, ja som bol Fajtová, vtedy sme aj bežecké disciplíny mali. Ja som rád, že v tomto období som bol, kedy to malo skutočne, tá slovenská atletika bola na výsilni. Ja myslím, že časom snáď tá atletika sa posunie aj na Slovensku ďalej. Teraz som dopočul sa, že už bude atletická liga celoštátna, slovenská, tak si myslím, že to je dobré, lebo je potreba mať súťaže, aby atleti mali súťaže. Výborne. No ale tak ako u každého atléta, športovca, ktorého sme pozvali do našej relácie, tak sa vrátime do detstva, aby si si zaspomínal na rodičov, súrodencov. Pred 65 rokmi si sa narodil v Košiciach, Barca, to je tá taká štvrť. Takže čo nám povieš k svojmu detstvu? Takže v Košice, Barci, pochádzal môj dedo, pochádzala moja mama. Otec pochádzal zo Šebastovciach, ja som sa narodil v Košiciach už. A samozrejme, tam sme potom postavili dom v Barci, takže Barca to otec je... Otec bol taký chýrny murár, že? Takže otec bol chýrny murár a preto strašne mám rád Košice, lebo on skutočne urobil veľa tej murárskej práce. Ja dneska, keď chodím, som pyšný po Košice, keď po otcovi vidím ešte niektoré veci, ktoré on, on robil také vyrazavačky, tie fasády a to ma veľmi teší a preto Košice, jednak som tam rodák, tak vždycky Košice milujem ako svoje najkrajšie mesto, myslím, že. A samozrejme Tatry a potom Prahu, lebo tam mám už pol života za sebou, takže. Ale začínal som v Barci, v základnej škole, tam bol výborný učiteľ, volal sa Vrabec a ten nás učil v rôznej všestrannosti a postupne ja som začínal prakticky skokan do diaľky som bol. Dokonca šprintu som vyhral za školu. Potom som bol futbalista za školu. Potom som sa dostal, dokonca som hral za VSS dva zápasy ako futbal. Aj Štefan Jačiansky si ťa všimol, známy tréner z Košíc. A hlavne pán Vengloš, ktorý fandil strašne ako nám. A dokonca sme mali aj stretnutia, ktoré sme potom, ako už atlet, sme mali stretnutie, že pozval si atletov a futbalisti boli na jednej strane, Schwalen bol v našej bráne a sme hrali medzi sebou ako atleti. No ale potom som sa dostal, nedostal som sa na strednú školu po skončení, tak som šiel do učilišťa. A tam som mal dobrých učiteľov v učilišti, Henzeli, Rudič. A tí ma posiali na rôzne preteky a ja som
všade vyhral, lebo som mal tú všestrannosť. A takto som sa postupne dostal až do Lokomotívy Košice. To bol prvý môj klub. Z Lokomotívy potom som za 2 roky som odišiel do Slávie. Tam som behal potom Ligu druhú. Do Slávie som prešiel potom do Východosenskej železiarní, z Východosenskej do Banskej Bystrice. A skončil som potom v Prahe v Dukle. Takže, z jednej Dukly do druhej. Áno. A práve tam už z Lokomotívy som chodil na rôzne preteky cez plné behy a v 65. roku som bol druhý na majstrovstvá republiky dorastu Sušicia. Vyhral som cez plný beh, potom ako starší dorastie 66-67 som vyhral majstrovstvá republiky jak na drahe, tak aj vonku. Urobil som nový československý rekord v doraste, minúta 50,6. No a potom prišla už 68. rok, olympiáda, kedy sa mi podaril taký husársky kúsok. Bol som na začiatku pozvaný do Sofie, tam som si urobil osobák, minúta 50,2. Odišiel som do Moskvy, v 68. tam som zabehol minúta 48,6, osobný rekord. A potom prišiel ten známy Rošický memoriál. A to bol Jungwirth, tvoj super kamarát. A všetky som vtedy tú špičku porazil a splnil som limit na olympiádu do Mexika. A vlastne ty si prvýkrát Tomáša porazil, že na tom Rošičáku. A už tuším, odtedy on sa mu to nepodarilo sa ti nejak revanšovať. No on bol dobrý kamarát, nepodaral sa mu, ale on sa s tým ako uspokojil. Potom ja už som prudko šiel hore. A práve to Mexiko, ktoré bolo v nenormálnych podmienkách, bolo to vo výške 2,5 tisíca metrov, kedy sa mi podaril ten, ja som býval s Tomášom Jungwirthom a odložilom na jednej izbe. Tí, žiaľ Bohu, už medzi nami nie sú. A vtedy som skončil ako piaty. Bolo to veľmi náročné. Dostával som kyslík po semifinále, po finále a druhý Európan. A urobil som tam nový európsky rekord, minúta 45,9. Juniorský. A vo finále presne na desatinu, minúta 45,9 som znovu to zopakoval. A čo bolo, tak prišiel Jozef, odložil za mnou vtedy a hovorí, Pepiku, ty si udial díru do sveta. No a mal pravdu, lebo on potom šiel za Olinom Kaselom, to bol šéf Americkej atletickej únie, lebo on chodil na halové turné. No a my sme začiatkom 69. roku v januári, 5. januára sme leteli do Spojených štátov a prvé preteky boli práve Madison Square Garden v New Yorku. Bol tam Standa Petr, odložil ja a Viera Časlavská tam šla na exhibíciu po tej invázii, ktorá bola v 68. Ona sa vydala tam dokonca v Mexiku. Časlavská. Tomu sa musíme trošku pristaviť, pretože ty si asi aj na tej svadbe bol. To bola veľká sláva tam, že ty ja si s odložilom býval. A on áno, si tú ja našu najlepšiu športovkyňu zobral vlastne v Mexiku. Áno, ja som tam bol, že tam bolo 80 tisíc ľudí, že tam skoro ju ušlápali. Viera mala hysterický záchvat, lebo to bolo potom by zachraňovali tam za oltárom, lebo by boli ušlapali, oni by to bolo niečo fantastické. Vtedy nám pandil celý svet, bolo po tej invázii vojsk, že u nás, takže to Československo vtedy my sme mali obrovský úspech tam aj pri tom slávnostnom otvorení. Áno, mali sme úspech a v atletike sme mali veľký úspech. Lebo koľko tam bolo atlétov tam? Hübnerová Reskova, ktorá nedávno zomrela, prakticky tam vyhrala. Fajtová, Mračná bola šiesta, Valentová bola štvrtá, Daniek bol druhý, ja som bol piatý na olympiáde, takže tam sme boli veľmi úspešní a ako atleti. A koľko vás tam bolo, výprava? Nás bolo 13 atletov sme tam boli. Tak skvelá bilancia. Skupina, bola tam aj Glesková. No a potom, jak mi povedal ten, že som urobil tú dieru do sveta, tak ma pozvali do tej Ameriky. Ja som nevedel, jak to v tej Amerike funguje, v tých halách. Tam sa, prišiel som tam a tam sa v tých halách fajčilo. 20 tisíc Madison Square, prvé preteky, na palubovke som to bežal. Odložil mi to vysvetlil, lebo už on bol tam 3 roky, akým spôsobom sa má pretekať. No a my sme tam urobili fantastické vec. Standa Petr vyhral 2 mile,
Jozef Odloží vyhral Milu a ja som vyhral 880 jardov a Viera Časlavská tam bola ako exhibitor. Tak to bol Československý deň v 69. v januári v Madison Square Garden, kedy pozerali, že kde to malé Československo môže toto urobiť. Toľkých športovcov. Áno. A ty si tam také meno urobil, tam si sa stal aj majstrom Spojených štátov, že? Na 800 metrov. Ja som tam vyhral 38 pretekov, nikdy horšie, ako tretí som nebol. 4 roky si tam chodil. 4 roky som tam chodil. Čo som vyhral, tam to bude ešte väčšie preteky, to je tzv. Miller's Games v New Yorku. A to sú väčšie preteky, ako majstrovstvá, to sú staré už, ja neviem, 80 ročné. Tak, a ja som vždycky trénoval, lebo tu, my sme nemali tu drahy, tak ja som trénoval v Košici a v kadetke, kde sme mali požičené z železiarní pás a behal som na tom páse. Jediná hala potom bola v Jablonci nad Nisou. Áno. Takže všetko som to doháňal na univerzitách. Ja som bol v univerzite, som vždycky bol na Yaleskej, Stanfordskej a Pennsylvanskej univerzite. Tam si aj býval. Tam som býval. A z týchto som tam vždycky trénoval. Oni mali fantastické podmienky, mali tam už aj dráhy špeciálne, palubovky, takže tam som to vždycky doháňal, bol som tam vždycky 6 týždňov a tých 8-9 pretekov som vždycky absolvoval a zvyknul som si na tie haly a tie haly pre mňa robili veľké plus, že som potom mohol prísť takto do Európy a potom som to zužitkoval ako na majstrovstvá Európy, kedy som v Grenoble v 69. vyhral, potom som mal ďalšie dve strieborné medaile z Rotterdamu, z Göteborgu, dokonca štafeta 4x. No, to bolo v tom Rotterdame, že? V Rotterdame, to boli sme z Bystrice, traja chlapci. Takže ktorí tam boli s tebou? Samborský, Kováč a Šišovský a ja som bol štvrtý. A tesne o 500 sme prehrali zlatú medailu. No, takže to bolo také. Čiže to boli tie halové majstrovstvá Európy, ktoré si si tak obľúbil. A tam zrejme bola dobrá tá príprava v Spojených štátoch. Tam si bol aj s trénerom? Tam som bol aj s trénerom. Zo začiatku prvý tréner bol tam Podjebrat, Aleš, ktorý bol potom aj šéfom Dukly Praha, kedy som potom prešiel. U nich zostal vlastne. A ja som si tam skutočne zvykol, síce to boli palubovky a strašne sa tam fajčilo. To bolo, ja som dobehnul, tak som nemohol vôbec dýchať. A tí domáci atléti boli na to zvyknutí? Alebo tiež neboli zvyknutí. A potom sa mi najlepšia dráha bola v Louisville, v štáte Kentucky. Tam sa mi podarilo, tam už bola 220 jardová dráha. A dlhá. A tam som už urobil európsky rekord na 1000 jardov. Takže to som prekryl 2067. A v Los Angeles potom bola prvá tartanová dráha, tam som ešte na nej bežal, lebo tartanové dráhy neboli. Tartanová dráha na tých palubovkách, že to bolo? Áno, prvá tartanová dráha bola až olympiáda v Mexiku. Lebo do tej doby bolo posledná na škváre bola v Tokiu, kedy pán Sibera, československý odborník, tú dráhu ešte na dráhy tu robil v Tokiu, tú dráhu. No ale tam sa zrejme v klincovkách behať nedalo, takže tam ste mali také len také tenisky hladké, alebo ako to bolo s obuvou? Ja som mal také klincovky, také štetičky, ale to bolo obrovské trenie, ktoré bolo, že koľkokrát mi normálne tá koža úplne sa spálila zo spodu, tak som musel diere si mal z toho. Plus diere a vždy som sa potom za ten týždeň doliečil to a znovu som to mal. Aby si mohol zasa vyhrať. No lebo ty si tam 4 roky chodil, tuším, neviem koľkokrát si prejal, ty si skoro všetko tam povyhrával, takže obrovské meno si tam urobil pre seba a samozrejme aj pre našu atletiku. No inak bolo to veľmi krásne, zažil som taký zážitok, to bolo v Clevelande, kedy som prišiel a tam bolo 2500 Slovákov ma čakalo, keď som vyhral v Clevelande. Vyšli vonku a fandili mi. A koľko dnes Košici ani na futbal nechodí. Zobrali ma do slovenského Sokola, potom som tam bol, ale čo by som chcel povedať, takže a hlavne čo bolo pre mňa, že som chcel vidieť, kde môj dedo chodil robiť do Spojených štátov v roku 1900 a tam sa babička nevrátila, tak sa im tam narodil syn. Takže môj otec. Tam som navštívil potom ich a išiel som, v ktorej fabrike robili.
nakoniec sa zistilo, že robil v tej fabrike, ktorá už po 100 rokov prišla do Košic, že VS Steel Košice. Takže tam robil jak dedo, tak striko, ktorý už sa narodil v Amerike, babičke, takže on tam žil. Sesternice mám tam, ešte sesternica žije, ale už, a deti tam, ich sesternici tiež robia VS Steely. Takže taká perlička. Také spojenie, také s tým, spojenie, že Spojené štáty. Jak tí naši, môj dedo musel trikrát proste loďov ísť do Spojených štátov za prácu. S tým šífom a so šífkartou, ako sa u nás hovorilo. No, tá tvoja športová kariéra je veľmi pestrá, ale tie halové ti tak akože utkveli v pamäti, už si tie medaily pospomínal, ale bol si aj na tých klasických majstrovstvách Európy, prvýkrát v Helsinkách, 6. miesto na 800 metrov, ale ty si bol potom aj už v Prahe, to boli 78. majstrovstvá Európy a tam už si išiel na tých 1500 metrov, takže čo tam rozhodlo, že si sa vlastne potom už v skúsenom atletickom veku, že si sa rozhodol zmeniť tú 800-ku a pridať si tých 700 metrov na 1500 metrov. No ešte by som sa vrátil späť, že dostal som sa na vojnu do Banskej Bystrice. Ja som tam rok bol v Banskej Bystrice v Dukle. A dostal som sa takým spôsobom, lebo ja som študoval na právnickej fakulte, som začal študovať v Košici a tam sa utvorila ako fakulta. A vtedy ušiel Farda s Nedomanským, hokejista. A ja som nesplnil branný zákon, že sa zmenil o 2 roky. Áno. Takže ma povolali pracovnú sobotu, som sa dostal do Banskej Bystrice na vojnu ako 1. októbra. No a tam som bol rok a nakoniec som sa odvolal a nakoniec môžem povedať takú perličku, že ja som bol vtedy, mi dovolili študovať ďalej denne, lebo denne sa jak dalo študovať, takže som ukončil prvý rok právnickej fakulty a potom som pokračoval, začal som v Prahe druhým ročníkom, keď som odišiel do Prahy potom, lebo pán Liška, tréner tvoj, tréner nielen môj, ale aj Odložila, aj Leitnera, Dialkára, áno, ktorý sa potom, sme spolu prešli do Dukly a tam boli fantastické podmienky, lebo už bola tartanová dráha, rehabilitácia. A dneska tá Dukla Praha, to je výkvet českej atletiky. Ja tam dobre spolupracujem, dokonca je tam Košičan, šéfom atletiky Dukly, Prišťák, trojskokan, takže spolupracujem tam a samozrejme, ja už od atletiky, potom som robil tam ešte v Dukle, jak som skončil, tak som robil trénera. Asi 7 rokov som vychoval 15 reprezentantov, jedného majstra Európy, Tesačka. Ten žiaľ už tiež medzi nami nie je, lebo... Takže mal som skutočne takú veľmi, veľmi bohatú a síce takú, by som povedal, 800-ka, 1500-ka je také drsné disciplíny. Nedá sa to opakovať. Nedá sa to, ako treba majú vrhači, že majú 6 pokusov, tu neexistuje. A keď ste spomínal, že prečo som prešiel na 1500 metrov, takže ja som bol taký sklamaný z toho Montreali, kedy ma Juan Torena, tam mi dal 15 metrov a ja som si povedal, že dosť. Začnem už robiť inú disciplínu. Tak začal som, zvýšil som dávky 700 km, na 6000 km som nabehal v ten rok. To niekto na aute zabehá. Áno. Ja nejakých 80, takže. Takže som, keď som videl, že to, tak som začal tú prípravu a nebol som vôbec zranený tento rok, takže to šlo krásne, tá príprava a vtedy som bol veľmi úspešný, kedy som prekonal európsky rekord na jednu milu. A to je kráľovská disciplína bežecká. Mila. Ono je tá aerobne 50 na 50 bez prístupu kyslíka. 1500, 800 je trošku drsnejšia, 80 na 20. Ale v Štokholme som prekonal vtedy 53,1 bolo. 2,52,6. Vesináge síce majú desatinku, ale dvaja sme prekonali európsky rekord vtedy.
ty si hrozne pamätáš tie čísla, to je neuveriteľné. Tak ako minule Tomáš Kuťka, ten presne vie, kedy, kde trénoval, aké miesto, koho tam mal. Takže ty si tiež na tie čísla taký expert. A si mi spomínal, dnes sme šli do štúdia, že tie rekordy, koľko tých rekordov, tých či československých, slovenských, českých, a že niektoré platia tam, niektoré u nás. Takže je to taký galimatiaž, tak nás v tom trošku zorientuj. No tak ja som Čechoslovák, ja som dvoje občanstvo mám, takže by som to tak približil. Vždycky sa pri rozdelení štátu sa delili aj rekordy. Takže nakoniec to skončilo tak, že kedy som bol na Slovensku do toho 75. roku, to platilo. Takže som mal rekord tu v Košice, ja som na kilometr 2,18,5, 800 minúta 45,4. A v Čechách, keď som prišiel, tak je 800 minúta 45,50. A kilometr 217,6, míľa je len v Čechách, na Slovensku nemôže byť míľa. 1500 je rekordman na Slovensku Ivan Kováč, 339,5. A ja mám 337,04, ale nemôže platiť ako na Slovensku. Ale mi to nevadí, mám toľko viacej rekordov, takže... Už si to, ale stále ešte niektoré platia doteraz. Áno, platia. Kilometer platí tu, 2,18,5 na Slovensku. Míľa v Čechách platí 2,52,6. No a ten... 3,52,6. A ten, čo bol vlastne ešte československý, potom aj slovenský, tak ten ti skoro 40 rokov vydržal, až Jozef Repčík, že tých 800 metrov prekonal, 2008. Áno, no tak samozrejme prekonal. Dneska je už iná doba. My sme to, nemohli sme bežať vôbec na vodičov, nesmielo sa. Nesmielo sa, tréner sa nesmie približiť v dobe preteku pretekárovi. Dneska sa môže bežne. A vodiči to dotiahnu až na určito. A ja som mal ešte tú takú nevýhodu, že za socializmus bolo tako 68-69, som mal voľný pas do všetkých štátov sveta. Potom prišla normalizácia a už sme mali ako pretekári už tiež výjazdné doložky, ktoré boli. A nemohli sme tak, takže som mal 5 pasov a do tých 5 pasov mi to dávali rôzne víza a takto sme cestovali. Ale vždycky sme museli vyvažovať, pretekať v socialistických štátoch, aby nebolo len že sme... Strieda tie štadióny, áno, skrátka. Takže som musel vždycky... No ale ja som potreboval súťaž, lebo tu som nemal konkurenciu. A niekedy koľkokrát napríklad sa stalo, že bol som pozvaný a na jako miliár už 4-krát, to bola tzv. Petrolejová míľa. A to bola platená. To prvý dostal 10 tisíc dolár. To bolo jediné, čo v atletike bolo platené. A posledný 12 dostal 500. No a žiaľ Bohu, nemohol som ísť na tieto súťaže, tak koľkokrát ma to tak nejak mrzelo, že som sa nemohol zúčastniť tých vrcholných takých podiatí, kedy som chcel, že možno, že by som, určite by som tie rekordy posunul. Inak ja som vyhral stovky meetingov v Európe, atletických meetingov rôzne. 35-krát som reprezentoval Československo. Tituly majstrov republiky na 800 metrov mám 10 za sebou na 800 metrov. Dokonca súdru Himmel, predseda ČSTV, mi prišiel odovzdať 10. titul v Ostrave. Prišiel helikopterov a odovzdal mi 10. titul za sebou. Ale čo by som chcel veľmi spomenúť, ešte keď sa tak vrátim, jak sme sa vrátili z toho Mexika, som zabudol. Ja som bol, my sme boli potom na Hrade a tam bol vtedy Viera Časlavská, odovzdávala tie medaile Smrkovskému, Černíkovi, Dubčekovi, Svobodovi. Ja som tam bol, lebo ja som bol vyhlásený ako 10. vtedy športovec z 19 rokov, kedy som dostal majstra športu. Aha. A bolo pekné, že vtedy si pamätám, mám od pána Dubčeka podpísanú kravatu a jednak si ma objal, že jak mi fandil vtedy pán Dubček. Ako a bolo to tak krásne, že do španielského sálu, keď sme prichádzali, tak autobus, tí ľudia, tam bolo asi 5000, tak nás dotlačili až španielskému sálu a my sme vystupovali z toho autobusu rovno do toho. Máš veľa spomienok krásnych, ale budeme v nich pokračovať aj v tých ďalších podujatiach, na ktorých si štartoval po krátkej prestávke.
Bohdan Hroboň pochádza zo známej evanjelickej rodiny, ktorá svojimi hodnotami výrazne ovplyvnila jeho ďalší život. Tento vyštudovaný informatik sa začal venovať štúdiu Starého zákona a orientalistiky. Dnes svoje vedomosti odovzdáva študentom náboženstva na Žilinskej univerzite. V Martine založil biblickú školu, ktorá, ako on hovorí, nielen pomáha pri kresťanskom vzdelávaní, ale predovšetkým rozdáva pokoj a úsmev na perách. Bohdan Hroboň vo Vianočnom portréte na Teatri. Troška budeme pokračovať v spomínaní, ja len musím povedať, že ako som si pripravoval rôzne podklady, pretože ty si tých meetingov desiatky, stovky absolvoval, ale tam som sa aj dočítal rôzne štatistiky, historici, skvelí novinári, ktorých sme mali dosť, aj máme samozrejme, ktorí sa venovali atletike, aj svetoznámy, tak teba berú po Zátopkovi ako najlepšieho bežca v histórii československej, teda tej atletiky, takže to je tiež, aj keď niektorí získali treba, ako aj odložil, že olympijskú medailu, ale to, čo si dokázal a že si bol, ja neviem, 10-12 rokov v tej absolútnej špičke a množstvo tých meetingov, ktoré si povyhrával a najmä aj ten pobyt, že v tých halách Spojených štátoch ti urobili také meno vo svete, že skrátka si takéto hodnotenie zaslúžiš. No a ideme teda, pokračujeme, či chcel si ešte niečo povedať, alebo ideme k tým ďalším olympiádám, pretože my sme spomenuli aj tú tvoju 19-ročný, keď si bol v Mexiku, jediný slovenský atlét si tam bol vtedy, aj svetový strednotratiar v tom čase, to Mexiko, takže to bolo niečo úžasné, Mníchov, 72. Ďalšia tvoja olympiáda. Ešte by som sa vrátil v tom 69. roku, tam bolo stretnutie Európa-Amerika. Tak, v Stuttgarte. To by som ja neobyšiel, ale keď si začal, nech sa páči. Na Neckarstadion, niekedy by sa mi podaril vtedy ten husársky kúsok, kedy som porazil a urobil ten československý rekord vtedy, minúta 45, čo bol potom slovenský. A porazil som tých Američanov. Ale čo bolo to podstatné, som bol ešte s Ľudvom Daňkom. A potom po skončení toho meetingu bola taká krásna vec, keď Gaston Rolands ako stiplár prišiel a vyzul mi tretri ako to. To bola také kapitán. Bol som vyhlásený najlepší atlet medzi Američanmi Európy a vtedy som preberal Franz Josef Strauss v lóži. Bundeskancelár. Áno, mi odovzdával vtedy cenu za najlepšieho atleta toho stretnutia, tak to bolo niečo krásneho. Inak som bol trikrát družstve Európy, potom som ešte v Düsseldorfe pretekal za Európu. Tam už som bežal s Juan Torrenom. Takže takto. No. Ja len zasa k tomu trošku dodám, to bol ten 69. rok, to boli vlastne tie také tradičné stretnutia Európa, Amerika, raz to bolo tam, raz to bolo tu. Tam vždy po dva jazdci štartovali a že to strašne svet sledoval, najmä priaznivci. Bolo to vo všetkých televíziách. To boli takí predchodcovia vlastne majstrovstiev sveta, ktoré dovtedy atletika nemala. Tí začali až v 83. roku, teda v Helsinkách. A ja len ako televízny pamätník musím dodať a diváci, ktorí majú trošku tých rôčkov viac, tak si určite pamätajú góly, body, sekundy, najstaršia vôbec spravodajská relácia na svete, nie, ale Československu. V Čechách to stále ako beží, tak tam v tej zvučke tam to bolo. Sedem rokov to bolo, tak ako zvučka, si ty v tom bielom drese sa tam predieral a skrátka ako si to tam vyhral. To bolo v tej zvučke, tým sme vždy začínali športové spravodajstvo. Tuším, Karel Mikiska, bývalý šéfredaktor športu, ak sa nemýlim, mi raz spomínal, že on ti ten šot venoval aj na filme. Máš to odložené? Mám to odložené, mám to nahrané, mám tam všetko, čo som pretekal. Tam sme sa, kedy bolo majstrovstvá Európy v Atenách? 69. Tam, 69. Tam som bol veľmi dobre pripravený na majstrovstvá Európy a tam sa stala taká, že traja Nemci z východného Nemecka postúpili do finále. To bol Schulze, Matuševský, From.
a ja s nimi. No a ten Šulce ma tam zablokoval a ja som mu 2/10 potom prehral majstrovský titul. Strebornú medaľu z Aten som mal. Takže to bolo také trošku, že vtedy by som bol vyhral aj športovca Československa, nakoniec som bol druhý, inak som bol 6-krát v 10 športovcov Československa. Takže tá disciplína 100, 200, 400, 800, 1000 a tie všetky disciplíny bežecké, to je obrovská konkurencia. Ja niekedy mám obavy, že sa nedožijem, že by niekto skutočne znal, lebo to není, nechcem podceňovať technické disciplíny alebo ženské disciplíny, ale bežecké disciplíny 100, 200, to je taká prirodzená záležitosť, ktorý je veľmi ťažko sa presadiť. Aj ten Repčík mal ťažko, vždycky šiel na tie vrcholné podujatia, ale chýba mu tam ten kročík, teraz bol 7 na majstrovstve Európy, ale kročík mu chýba, aby bol v tej špičke. Tá špička už trošku sa posunula, ale keď si zoberieme Mexiko, minúta 43-4, tam bol vyrovnaný svetový rekord. Ja som bol 5. minúta 45-9. Ono, tá svetová špička sa skoro nepohla tak ďaleko od toho. Je to ťažké ešte uberať z tých stotiniek už teraz sekúnd veľmi. Ty si aj spomínal, niekde som sa dočítal, že vlastne ty si to len tak odbehol tých 700 metrov v podstate, ale tá 800-ka sa začína vlastne tá súťaž pre teba až tú poslednú stovku, že? Takže tam bolo treba zvoliť správnu taktiku. No sa musí prakticky trénovať tá tempová vytrvalosť. A tempová vytrvalosť, rýchlosť, to je strašný drina, strašný, to musíte na tom štadióne byť denne 4-5 hodín a rôzne plus posilovanie, plus odrazy, plus bežeckú abecedu, všetko. A na to sa musí tú 700-ku skutočne prejsť, že to je odbitý čas. Ako. Je len takticky riešiť, aby som takticky. A tam ešte máš veľa síl na tú stovku. A vždycky poslednú stovku sa rozhoduje, alebo posledných 200 metrov. Niekedy sa stane treba z Juan Torena, ten bol tak, vyhral olympiádu jednak 400 metrov v Montreali a 800 metrov. Takže to, on bol rýchlostný typ, takže na ňoho sme skutočne nemali. Tak, ale keď tie dlhé nohy natiahol, ale a tak išiel, nedaril sa to, čo? Ale ja som bol, on mi dal 15 metrov a tam porazil. Ale ja som bol veľký pamätník a som vedel, keď mu zomrel tréner o rok do dňa, na mítingu Hviezd v Curychu, ja som už behával 1500, ale naschvál som sa prihlásil na 800 metrov, lebo tam bežal Juan Torena. A ja mal som takú formu, som vedel, že mám momentálne lepšiu formu ako. A tam sme ho porazili, ja som vyhral, on už bol štvrtý. To poprvýkrát prehral po olympiáde po roku. A vtedy som hovoril, tak Aj to sa dá. To proste, to je to krásne, tie olympiády a tá súťaž, že my súťažíme medzi sebou a máme, milujeme ten šport a proste to je 800-ka, 1500-ka, 5, 10, aj maratón. To sú skutočne, neexistujú náhody, lebo tam sú stopky a proste to ukáže vám. Kto na to má, tak to prejde. Tak to prejde. Ideme k tým olympiádám, pretože už sme hovorili, že 4 olympiády, to nemá nikto. U nás teda zo slovenskej atletiky, Glesková bola na 3 olympiádach, v Mexiku ste boli spolu a ty si bol na 4 olympiádach. A sám si niekde našiel, že skrátka ani jeden strednotratiar alebo miliar, povedzme, nebol na 4 olympiádach. Len tých z celého sveta. Áno, to je to tak, lebo už ja som v 19 ako najmladší. Začínal? Najmladší som bol z chlapu, z ktorého som išiel na olympiádu do Mexika a skončil som 5. Z tých 13. Našich. Z tých 13, takže skutočne to bolo a je to. Čiže som vydržal tých 16 rokov ako po sebe. Škoda, že mi nevyšiel Mníchov. No inak to som sa chcel, lebo to bola vlastne tvoja druhá. Tam si mal úžasnú formu, tam boli aj tie haly, že v Amerike ty si tam prišiel medzi favoritov si patril a aj to tak vyzeralo až do toho finále. A čo sa tam stalo? Ja som mal najlepšiu formu, ktorú som mal. Urobil som životnú chybu. Som nepostupil o 500 v semifinále. To bol prvý beh. A Votl,
vtedy podbehol takto pri dráhe a Kemper ešte postupil ako druhý a tretí som vypadnul. Tam si sa obzrel zbytočne možno. Obzrel som, ja myslel, že som v tom a po ľavej dráhe to, čo vo finále, to vznútra, to, čo urobil presne ten Votl tomu Aržanovovi zo Sovietského svezu, vtedy podbehol takisto vo finále. Čiže jeho. By ste si to tak vedeli sem a tam. A čo bolo ešte pre mňa, že som o jednu desatinu tiež nepostupil z druhého behu, lebo z druhého postupoval 6 a dvaja z prvého behu. Takže som mal takú smolu, že to skutočne, keby som hodne, nebudem sa chváliť, ale hodne pokazil, tak by som do toho tretieho miesta bol. Ale to si myslím aj ja som to sledoval vtedy už, mal by si medailu, pretože ty si mal takú formu, ale atletika aj takéto sklamania, nešťastia prinášajú, to by vedeli aj mnohí iní, nie si sám v tomto, takže to skrátka je to tak. Preto je to tak, krásna tá atletika. Bol si aj v Montreale, tam si zase trošku si sa, tam niečo sa ti obnovilo zranenie, že? Takže tam sa ti nedarilo veľmi, v Kanade teda. V Kanade to som mal tie smolu v lietadle, som dostal tzv. ICR, a tu ten nerv, sedavý nerv som mal a nemohol som sa hnúť, trošku ma dal do pán doktor Mračná do poriadku, ale nešlo to. Až potom na ďalšej olympiáde, ktorá bola v Moskve, kedy už tam prišli tie veľké hviezdy. A tam už si tú 1500 bežal? 1500 boli tam už také hviezdy ako Kov Ovec. Vieme, že Kov bol prezident, šéf olympiády v Londýne. No a ja som tam, sa mi podarilo, oni boli mladší, 22, 23 roční. Oni tam šli pod olympijskou zastavou, lebo tam bol bojkot olympiády v Moskve. Opačne zase bol bojkot Los Angeles. A tak oni išli, aj Taliani tam boli, takže tam boli všetci v tej Moskve. Tí tvoji strednotratiari. Strednotratiari, no a vyhral tam, si to rozdali Kovoved a už tí noví to vyhrali, tí olympiády v Moskve. Ja sa predsa len, Jožko, ešte vrátim k tomu Montrealu. To bola moja prvá olympiáda ako televízna. Ty si sa tam stratil na nejaké zo 4 dní, aj keď ty si tuším vždy býval s Ľudom, s Danekom. Vy ste boli taká dvojica, že ste boli aj kamaráti, aj ste si vedeli porozprávať, aj ste spolu bývali všade, kde ste boli na nejakých pretekoch, ale bol si z toho trošku taký aj rozladený. Ty si sa tam skrátka niekde stratil, nebolo ťa, potom ťa zháňali všeliako. Čo nám k tomu povieš? No tak ja už som taký šibal bol v tej dobe, lebo skromný športovec, síce môže byť, musí mať pokoru športovec, ale musí byť trošku ako keď v športe, tak som bol taký ako to, som prehral, vypadnul som sa, tak som sa zobral a som šiel ku kamarátom, 4 dní som sa v Montreali stratil a bol som, prišiel som o 4 dní, no a bol z toho veľký poprask, že kde som a tak ďalej. No, a nakoniec sa ti to prepieklo, pretože potom, lebo mne strašne fandila mi pani Himlová, ako manželka Himla, a bol som na koberečka, on to vyriešil v Montreali a ešte dokonca bolo to tak, že povedal, že keď idem domov, ja hovorím o 3 dní a potom mi povedal, že či ešte nechcem 2 dní voľno. Ja povedal, nie, ja už chcem ísť domov. No ale teba viem, že aj lákali, pretože vtedy sem tam tí naši športovci, ale aj iní z toho socialistického tábora emigrovali, zostali v tých lepších podmienkach a teba tam určite lákali, najmä po tých halách, kde si oslnil celú Ameriku. Isto ťa tam volali, aby si emigroval a zostal tam. Samozrejme, no ale ja som nikdy nemiel aj mať svojich rodičov strašne rád a Slovensko a samozrejme dostal som ponuku od Kena Quicka z kanadského, to bol šéf celých tých športových zariadení, ktorý tam chcel, aby som tam zostal. Bolo tam ponuknuté $40,000 a všetky tie výhody, ktoré by som tam mal, $40,000, že by som tam zostal, dokonca tí agenti boli až na letisku so mnou. Ale ja som sa vrátil a peniaze nie sú všetko, sú dôležitejšie iné veci. Uškodil by som už na sestre, švagrom a tak ďalej. Viem, aká to doba bola. A nakoniec som rád, že som skončil, tu som sa vyžil, potom som urobil, dokončil som školu. Kálovú univerzitu, teda právnickú fakultu, si dokončil v Prahe. Áno, som dokončil v Prahe, potom som ukončil
a robil som na ministerstvu obrany, som robil na legislatíve, mimorezortnú legislatívu, to som robil 7 rokov, takže už som bol plný športu, takže som to nechal. A potom som robil právneho poradcu veliteľa územnej obrany Prahy a potom som odešiel do dôchodku. Ale začalo ma to znovu ťahať športu, tak som začal také aktivity robiť potom s deťmi. Hľadáme Jozefa Plachého, Mila Jozefa Plachého. To je v Košiciach, v tvojom rodnom meste. Zo školských lavíc do haly Elan, to som ja, ten projekt. Teraz mám ďalšie dva projekty a dokonca robím jedného, mám dvoch chlapcov, jedného mám v Dukle futbalistu. Lebo môj syn tiež robil futbal, takže mám Ondreja Karafiáta, ktorý je Spartan, ktorý je požičaný do Viktorky Žižkov, je tam najlepší hráč, teraz je momentálne na Floride, na dovolenke. A to je veľký talent, má 20 rokov a dúfam, že 13 rokov s ním robím atletickú prípravu, takže dúfam, že keď sa mi nepodarilo so synom, že už tak bol ďaleko a nakoniec sa zranil. Sice hraje teraz okresný prebor v Prahe. A nakoniec som rád, že mám, dúfam, že sa to po druhýkrát nestane, že ten Ondra Karfia, že niečo dosiahne vo futbale. Syna si spomenul, takže ešte, aby sme rozšírili aj takú tú tvoju rodinu a na bázu z dvoch manželstiev. Máš 4 deti. Mám dceru, áno. Dcera má 39. Syn je tady v Prahe, ona je banková úradnička. Syn robí v metru, v makru, jako, to je makro, tam je makro, lebo nie, môže byť metro, ale to je stejné. No a dvoch synov potom mám z druhého manželstva, 23 je Martin a Pavol. Takže atleti už z nich nebudú v tom veku? Tá dcera robila volejbal, robila, teraz robí plážový futbal, syn ďalej hraje futbal. A teraz, čo mám vnúčatá dve, Tomáš má 3 roky, syn má, a mám Nikol, tá má 7 rokov a robí atletiku, tak čo mám rado, že začala robiť atletiku. Takže v celku sa jej darí v tých 7 rokov, tak také prvé kročky, takže sa snažím niekedy jej aj poradiť. A ty si začal aj v poslednom období, ale už aj dávnejšie, ty si to tak prelínal, že aj niečo si trénoval, aj niečo podnikal. Ty zastupuješ takú ekologickú firmu, že? A už to veľa rokov robíš, takže veľa cestuješ. Ja som samozrejme, ekológia ma zaujímala, lebo ja som potom v 76. dostal sennú nádku a z toho ovzdušia, čo tu bolo asi v praskle a tak, prach a tak, takže som začal robiť potom do ekológie. Som kamarát, ktorý bol v Kanade, ktorý som vtedy tam ušiel, tak sa vrátil naspäť do Prahy a som u neho začal tú ekológiu robiť a teraz pokračujem v ekológii, robím pre ako Slovensko, mám na starosti s kolegom a staráme sa, je to firma Herding, nemecká, a ja sa snažím urobiť rôzne kontakty, máme dobré. No ale miliónové zakázky robíte, takže robíme slušné zakázky. Aj to tvoje atletické meno asi tam trošku im pomôže. No, máme slušné zakázky, teraz nebudem, už niečo máme aj postavené po celom Slovensku, že to robím pre firmu Herding 2 roky a myslím, že sa nám darí. Lebo vždycky ja si hovorím, že takú môj citát bol: není majster, ktorý začne svoju robotu, ale dokončí. A ja dokedy i v tom športe toho chlapca, tak sa snažím, lebo ja myslím si, že každý niečo je schopný, ten človek, že môže niečo dokázať. A ja vždycky som obdíval druhých ľudí. Ja mne strašne zaujíma umenie, obrazy. Ja mám veľa kamarátov v Prahe, kde sa venujem, ma zaujíma o plastiky. A obrazy mňa zaujímajú. Mám tam Velčovský, alebo Zdeněk Hajný a Cundurla, to sú moji kamaráti, ktorí k ním prídem a tam si vždycky oddychnem na ich obrazov, čo namalujú, čo nové a tak ďalej. A urobíme si druhú prestávku. Zázračné dieťa, solista viedenského chlapčenského zboru, je dnes najžiadanejším kontratenoristom hudobného sveta. Max Emanuel Cenčič. Svoje virtuózne umenie predviedol po prvýkrát aj v Bratislave. Aký je život kontratenoristu a prečo si vybral práve tento hlasový obor? Dozviete sa v decembrovej relácii Bravo na Teatri.
budeme pokračovať. Jožko, ty máš tých zážitkov veľa. Mal si nejaký taký vzor trebárs, keď si bol 19 na olympiáde, už asi si vedel, kto je čo v tej tvojej disciplíne, ale keď si bol mladší, či si mal nejakého bežca u nás, ktorému by si sa tak chcel podobať, priblížiť? Tak Peter Snell, to bol víťaz. Nový Zéland. Nový Zéland a odložil, no, tomu som, lebo to bolo blízko. Boli sme spolu s trénerom od jedného, takže my sme vždycky tak spolu, aj potom on bol tréner, ja som bol tréner, tak sme spolupracovali. Žiaľ Bohu, to, čo sa stalo, tak sa stalo, no, že tá nepríjemná záležitosť pred 21 rokmi a ja rád chodím na jeho memoriál v Prahe, 21 rokov a ešte som už bol 21. ročník a ešte som nikdy nevynechal, vždycky tam ukladám. Spomeniete si. Všetci. Kyticu na tú dráhu, takže som ešte zatiaľ nevynechal na jeho počest. Spomínal si aj tie tvoje záujmy o umenie a tak, čo ešte tak ťa tak zaujíma z tej kultúrnej oblasti? Viem, že si sa aj mnohými umelcami sa poznáš, či už filmovými, divadelnými a tak ďalej, takže máš určite aj takéto rôzne spomienky. Veľmi dobré spomienky mám na Ivana Krajíčka. Ja som chodil, lebo moja manželka bola z Bratislavy a v Nová doba, kde je, a tam on býval, tak my sme spolu sa navštevovali. Ľudovej štvrti, oproti. Áno, tak sme sa stále navštevovali. On dokonca chodil vždy na Pravdu televíziu Slovna a spolu sme zažili spústu zážitkov. Di Barbora, to bol veľký môj kamarát. V Tatra sme, koľkokrát sme sa stretávali. A potom bol Lasica Satinský. Spomínam takú historku. Horníček sme točili. V 69. na Lokomotíve Košice sme takový program točili, bol tam Horníček. Ja som bežal s Satinským? Či s niekým si bežal a niekto Lasica, vám to meral? Lasica bežal a Satinský meral. A Maser bol Horníček, takže to dobehlo, že ma porazí. Tak ma porazil a on tam prišiel, že ja potrebujem Maser, lebo nemôžem dýchať, doneste mi vodu a tak ďalej. A Lasica hovorí, to není možné. Tak to mal stopky, pozeral sa na to, že to nie je možné. Buď mi tie hodiny stoja, lebo je to svetový rekord. Takže tých spomienok. A treba z hudba ťa aká tak zaujíma? Ja som bol v tej dobe všetky platne, ktoré boli, som si nosil zvonku. To boli rôzne, čo sú boli Boniem, Smoky, Chicago. Všetky som mal v tej dobe. Potom ma to už prešlo. A už som sa to takže teraz ma zaujíma hodne country, chodím na country. No a samozrejme God a Týmko Košičan, sa s ním poznám, No Name, takže to je tiež pekná skupina. A sám nástroj nejaký ovládaš? Neovládam Púšal nič. Si? Neovládam, ani moc spievať neviem. To už keď si trošku som v gore, tak spievam, ale tak to nikdy som nemal nejaké na to vlohy. Hej, no mal si... Ja som ani nemohol, lebo ja som vyrastal v takej mama v domácnosti, otec, skromný otec nemal otca, takže ja som v skromných takých podmienkach vyrastal, čiže ani sme na to nemali, aby som mal nejaký nástroj. No, ale tak mi napadlo, poznám veľa športovcov, ktorí sú tak dlho ako ty, alebo aj dlhšie, alebo nie tak dlho. Ty patríš medzi tých málo Slovákov, ktorí stále rozpráva po slovensky, aj keď je v Prahe. Aj sa stretávate takto, čo takí tí Slováci, ktorí tam už dlho sú, či už z toho športového prostredia, alebo dajme tomu aj umeleckého? No samozrejme, tam je veľa Slovákov, to je možná... Bírka je ďalší, ktorý tiež je tak ako ty, že rozpráva slovensky cez stále. 100 tisíc, no ale to Dukli boli tak, že... Do Dukly šlo, treba tam je Bugár, treba z Dukle, alebo tu bol Železný, bol v Dukle, Banská Bystrica zase, Jirka Holeček bol v Dukle Košice, Brunclík bol tiež v Košice, takže to takto bolo v tie Dukly, Ačko, Bčko a sa to rozdielovalo. Atletika bola najlepšia do Dukly, tak všetko išlo do Dukly Praha a Bčko bolo v Banskej Bystrici, takže, ale je, hovorím, je veľa a dneska
to umenie, tam sa stretávame veľa ako zo Slovenska z rôznych... No, ale stále, ty tú slovenčinu skrátka stále, aj v Prahe, keď si rozprávaš po slovensky. Rozprávam po slovensky, ale viem aj česky, ale ja hovorím, ja som Košičan, to je rodák, ja milujem Košice, to je moje rodné mesto. Milujem Tatry, Tatry to zbožňuje, preto chodím na hory často. A druhé je moja Praha. Praha to, lebo tam už na druhý rok bude 40 rokov, čo už som v Prahe. Takže to, ono to beží. Beží, aj čas nám beží, ale ešte musíme pospomínať na všeličo. Tie anabolika patria k tej atletike, žiaľ Bohu teda, musíme povedať, pretože atletika, plávanie, vzpieranie a mnohé iné športy, tam to skrátka šarapatí stále niekoho potrestajú. A ty si patril práve medzi tých takzvaných čistých, ktorý si to vždy odmietol a nechcel si sa teda spoliať na tieto podporné prostriedky, ale skoro si sa kvôli tomu nedostal ani na tú poslednú tvoju olympiádu do Moskvy. Dobre, že si to spomenul, to, lebo skutočne 68, kedy som mal tie výsledky 68, 69, 70, tak o anabolika sa ešte, kedy som mal už veľké výsledky, tak sa ešte u nás nevedelo. Potom možno už pozrieš 71 NDR a tieto, tak to už išlo. Už to išlo potom. A ja keby som, skutočne bol som taký, keby som niekedy, proste to bolo proti moje srdci, možno, že by som bol mal ešte lepšiu výkonnosť, ale len... To 100%. Len krátko dobu. Lebo väčšinou tí sú takzvaní, jak sa hovorí, rýchlo kvašky. To sú aj sú v televízii takí. Len na chvíľu, hej. A ja potom v tom, na 80. roku som mal trošku taký problém, že som nemohol ísť na olympiádu tesne predtým, to mi zomrel ešte otec a chceli, aby som to bral, takže som mal nejaký výstup so zväzom. Podpisovať, že si musel? Podpisovať, čiže som rád, že na žiadnej listine nefungujem a s Jozefom Odložilov som bol jeden, ktorý sme odtajňovali anabolika, takže, ale len chcel by som tak povedať pre všetkých, že ja keby som, tak jak to urobil teda z Lomnický, alebo že ja by som s tým nemohol žiť, keby som sa nepriznal, že som robil niečo nečestného. Proste to by mi nedalo. A rád som, že bolo to obdobie, že nikto nepovie, že 68-70, keby už ma niekto pozeral pozdejšie, kedy už to začalo, ale na žiadnom, nefigurujem na žiadnej listine a nikdy žiadne. Bol som niekoľkokrát na, keď som vyhral univerziádu v Sofii, tak ma, tam som bol, bol som v Moskve, bol som asi 5 krát na kontrole, ako, takže vždycky som bol ako čistý. Zranenia. Ty patria k športu, aj k atletike, ty už si všeličo pospomínal, ale ty si mal aj vážnu chorobu, tu si takisto prekonal, že mal si toho dosť v živote, s čím si sa musel porátať. No tak samozrejme, že príde zranenia, mal som achilovku 71, no mal som to v tom 2007, to bolo také pre mňa ťažšie obdobie, kedy... Ťažká zákerná choroba, prekonal si. Som prekonal tú rakovinu, ktorú som mal v tej prostaty, dopadlo to veľmi dobre, som tam mal výrozky. Medzi tými v tej dobe mi zomrela ešte aj mama a švagor. No ale som veriaci človek a som veril, že sa z toho dostanem. Takže som bojoval a som tu a som rád, že môžem ešte niečo pre mladé, pre deti robiť. A tak to je veľmi záslužné, najmä tá košická míla. Ešte ma ten nahoru ešte, že ma ešte chvíľku nechá tu. A keď takto máš aj čas, toho času máš zrejme málo, aj popri tom podnikaní, také nejaké rekreačné športovanie. Viem, že aj futbal si chodil hrávať, alebo chodíš ešte tak, že hýbeš sa trošku ešte? Áno, chodím s tým chlapcom stále behávať a Olympijský klub Košice, pravidelne chodím s futbalistami hrávať do Maďarska na východe. Máme vždy stretnutie a minule sme mali zase ten nový šport, ktorý je vymyslený, ten, neviem, jak sa to volá, ale je to rukami sa to, čo teraz vymyslelo sa na Slovensku. Tak som bol na tej propagácii. Takže hýbať sa, som skutočne mám kondíciu dobrú a snažím sa tým pádom, že mám toho chlapca,
tak odbehne kľudne 80 km ešte stačím, no ale tak, voľne to je, už to je, len. To je výborné, samozrejme. Hrajem tenis, nohejbal, takže málo času je, ale keď mám tu možnosť, na tak... Na šport si treba nájsť čas trošku. Takže no. Peši, turistika, i v Košice som v turistickom klube, takže chodím. Takže... A čo tak najradšej robíš, keď treba si nie s malým, keď nešportuješ, keď nie si na nejakom podujatí, taký nejaký relax, máš ešte niečo okrem tých vecí, ktoré si už spomenul? No samozrejme, že som spomenul, ale je to malo času, ale to umenie ma vždycky ťaha. Mne zaujíma vždycky ten človek, ktorý niečo robí v inej oblasti. Preto vždycky tí naši atléti, niektorí uvažujú psychicky, ja som vždycky otrénoval a už som musel byť niekde inde, aby som sa dokázal. Preto ja som sa psychicky nezlomil na žiadnom vrcholnom podujatí, kedy tam bolo 50 tisíc. Ja som v noci spal, ja som sa vyspal poriadne, nevystresoval som sa. Jak sa hovorí, nepretekal som sa v noci, vo snoch, ale som bol pripravený, nadraždený, tak ako atlet bežec musí byť nadraždený, taký ako na tú drahu, že tých superov som to pozerám doprava, doľava a vydraždený, jak taký musí byť človek, ako tak správne vydraždený na tieto preteky. A vtedy vyhráva. To sa nedá naučiť, to je skutočne dané niečo od vrchu. Tréning je jedna vec a ešte mať všetky tie veci psychicky, tie všetky veci mať dohromady, aby človek mohol byť jednička alebo dokazovať vrcholné výsledky. Vedie to zladiť a to si ty vedel. Veľa si pocestoval, pochodil, trebárs také nejaké jedlo obľúbené. Mohol by si spomnúť, pretože ty si videl celý svet na tých mítingoch, aj keď atléti, samozrejme, vy nemôžete mať vepšo, knedlo, zelože v každom, po každých preteku, alebo pred nimi, nedaj Bože. Takže čo k tejto gurmánskej oblasti by si nám povedal? Samozrejme, rezeň, halušky, to zbožňujem, to na dektáru sa vždycky zastavujem tam pravidelne, to aj trikrát do mesiaca. No a keď som dlho na Slovensku, tak už mi to vepšo, knedlo, zelo chýba. Takže zase si to tam dávam, ako mám tam. Takže to hovoril je... si, nástroj hudobný, to ti je cudzie. A čo takto tá Vareška, vieš aj čo si sám ukuchtiť? Variť to, mám to rád. To ti ide. To mi ide, to varím. A čo najradšej? Treba viem aj guláše, knedlíky, koláče dokonca viem upiec a ma to baví, ale nesmie v tých kuchyni nikto byť, len ja. Vtedy, aby som si to špeciálne ja pripravil. Vždycky, keď som bol v rodine, tak vždycky nedeľu som skôr stál, aby som mohol začať variť ja. Čiže teraz vianočné obdobie ide, takže možno si prídeš na svoj aj v tomto? Tak ja budem... Kde budeš na Vianoce? V Prahe a potom na Silvestra budem v Košiciach, takže samozrejme musí byť kapusnica. Tu kapusnica huby a to je špecialita, ktorú robím. Tam musí byť všetko. A rybu moc ja neznášam, lebo ja som znamení ryby a asi preto moc rybu tak... nemusím netreba, mať. Netreba toho kapra. Ale niečo miesto toho bude, samozrejme. No a hlavne dobré víno, suché musí byť. A suché vína sú perfektné na Slovensku, Pezinok, Modrá. Mám tu kamarátov, zastavujem sa a aj na východe sú vína perfektné. Na Morave sú vynikajúce vína. Dokonca tie bulharské mielni, kde som chodil, tam Petrič, že na sústredenia tam majú... Ználec aj vín si, okrem tých vína obrazov, to, čo áno, si spomínal. Ale suché vína. Hej. Lebo ja nemám žiadne problémy so šťávou, alebo niektorí majú ľudia, takže mne víno i červené, i biele. Budeme pomaly končiť, ale ešte musíme trošku aj tej atletike sa vrátiť, s ktorou sme začínali, pretože ty si s atletikou prežil celý život a stále ho prežíva, stále ju sleduješ. O tej slovenskej atletike si hovoril, tá česká má si lepšie podmienky ako na Slovensku, preto majú aj lepšie výsledky. Čo k tej svetovej atletike? To je snaha aj organizátoru na tých mítingoch mať skrátka atletov, ktorí urobia rekord, potom sa ten míting preslávi, ale je to už tak našponované tie výkony, a nielen bežeckých, ale aj technických. Ako to vidíš v tej budúcnosti? Je to ťažké, no. Však niektoré rekordy, keď si
bavíme sa o to, kedy som bol v Mexiku, keď sa povedalo, že Beamon skočil 8,90 v diaľke, že to bude skok do, ja neviem, do 21. storočia. No, ale potom v tom Stuttgarte, tuším, ani 8 metrov neskočil, že v tom stretnutí Európa-Amerika, on za Ameriku skákal. No, 60 000 prišlo na štadión sa pozrieť na ňo a nakoniec oslavovali Plachého ako najlepšieho atléta toho stretnutia. Takže ono je ťažko povedať, že tie rekordy, kde sa zastavia, lebo samozrejme ide dneska dopredu veda, ide, sú materiály rôzne, ale i tie tréningové metódy, ale možno, že niekedy je to na škodu, že tá veda do toho až tak, nejaké vitamíny sa používa, však vieme, čo v cyklistike, v týchto, že či by to, možno, že by mohlo byť niečo iné vymyslené, že by. Ja by som navrhoval jednu takú vec. Ja som behal za komunistov doľava. A čo keby sme začali doprava bežať na atletickej dráhe? No to by sme potom už aj šoférovať museli tak a Angličania by zase prehadzovali volanty. Ale iné rekordy by to boli. Nikdy by sa nedosiahli. Lebo no behu by behu sa to... Do kola by sa nedosiahli, lebo vždycky sa to bežalo k srdcu. Hej. No, kto vie, zaujímavý nápad, ale určite sa niečo budem vymyslieť, musieť. Ale... Možno aj na tisíciny sa bude merať, aby tie rekordy padali a aby to bolo pre tých samotných atlétov príťažlivé. Ale sú disciplíny, ktoré môžu byť a ja treba som hovoril, že treba taká chôdza, keď sa bude zlepšovať rekord na 20-ku príklad, alebo na 50-ku, tak oni zákonite budú musieť bežať. Keď si chcú byť rýchlejší. No, tak Maťo Tóth by nám k tomu povedal svoje. Hlavne tá 20-ka, lebo tá skutočne bude to veľmi ťažko učiť, že kedy má tú nohu celú na podložke. Sme na konci, Jožko, posledná otázka. Tvoja taká najšťastnejšia chvíľa v živote, či už v súkromí, alebo v tej športovej oblasti. No, tak samozrejme, že zdravie, aby som mal, to prajem nielen sebe, ale teraz pred Vianocami prajem aj všetkým divákom, ktorí mi fandia, fanúškom, ktorí veľa už skutočne, ktorí mi fandili, už nie sú medzi nami, není tu ani Tomáš, není tu Jungvir, ktorí boli, ani Daniek, ani to, takže by som prial hlavne to zdravie a potom všetko naj, kto si každý myslí, nech sa mu to splní a hlavne Bože požehnanie. Ďakujem pekne, Jožko, že si prišiel do našej relácie Bez dresu. Ďakujem. A my sa uvidíme opäť o týždeň, aj keď o týždeň to bude trošku také iné, pretože vám pripravíme ako poslednú reláciu v tomto roku 27. decembra z ostrých takých viacerých zaujímavých športovcov, ktorých sme pozvali do našej relácie Bez dresu a takisto šťastné, príjemné a pokojné Vianoce vám želáme a príjemný večer.